Áno, je to divné, raz takto pozerám správne. A mám na to veľmi dobré dôvody a veľmi sa ospravedlňujem, ale poďme na to. Dnes vám budem rozprávať do záznamu o tom, prečo je offline a online reklama navzájom si predpodobná. Ale najprv by som vám chcel podať trošku background k tomuto zvláštnemu spôsobu prezentácie na konferencii. Celé to začalo tým, že som veľmi smutne uprosíkal Fera a Lenku, aby zorganizovali aj tento rok Barcamp a sľuboval som, že prídem prednášať, určite niečo si prichystám, prídem do Žiliny. No, najprv sa stalo to, že pred 3 týždňami si brat naplánovala na sobotu svadbu v Bratislave, takže sme sa s Ferom dohodli, že prednáška bude ráno a ja potom skočím do auta a stihnem ešte do Bratislavy ísť. Lenže pred 3 dňami som sa dozvedel, že by som vlastne v rámci takého jedného social media experimentu mal miesto tohto zažívať skôr toto. Takže teraz je momentálne asi 2 hodiny ráno v noci zo štvrtka na piatok a o 1,5 hodinu ma vyzdvihuje auto, vezie ma na letisko a spolu s Medaxou sa budeme snažiť zistiť, kam sa nám podarí až zaletieť najdlhší deň roka, než zapadne slnko. Ja dúfam, že to bude nejaká pláž, kde sa dá surfovať. Mimochodom v tomto momente, keď to vidíte, tak mám za sebou asi 26 hodín cesty len v lietadlách a letiskách, takže nie je veľmi čo závidieť asi. Anyhow, a poďme na prednášku. Ak ma náhodou nepoznáte, to zase nie je úplne taká náhoda, volám sa Radovan Andrej Krežo a ako úvodný sa odpravil som kreatívny riaditeľ tejto krásnej agentúry menom Zimmerschrader, čo je nemecká digitálna agentúra, ktorá má pomerne novú pobočku v Prahe, pretože sme globálnou digitálnou agentúrou pre Škoda Auto a ja tam mám za úlohu vymýšľať a manažovať vymýšľanie digitálnych kampaní pre launchovanie nových aut a podobné zábavky. To, čo teraz počujete z boku, je práve čistenie Petržalských ulic uprostred noci. Takže si dáme zase pauzu prírodu smeru. OK. Okrem toho teda mám tradíciu prednášok na Barcampe s fekálnymi názvami a tento rok som si povedal, že nemôže byť žiadna výnimka, preto ten pred. V každom prípade oproti minulým rokom sa snažím na prednáškach menej nadávať, vidíme, či sa mi to bude dariť. Dôvod, prečo som si povedal, že toto je téma, ktorej sa chcem dnes venovať, je jednoduchý. Robil som pomerne veľa headhuntingu v poslednej dobe, nový office, noví ľudia a keďže digitalistov hlavne medzi copywriterami a arťákmi nie je až tak veľa, tak som to skúšal na všetky strany a musím priznať, že ma trošku vytáča, keď mi nejaký človek so skúsenostiami z offline povie, že síce online kampaň robil, ale však to nie je taký problém, to sa dá naučiť rýchlo a predsa len najdôležitejší je nápad a všetko ostatné je exekučný detail. Zároveň ako je pravda, hoci by som to nemal praviť nahlas a už vôbec nie na záznam, že mnoho klientov si myslí, že všetkému rozumie a hoci nemajú tiež žiadne relevantné skúsenosti ani informácie o tom, ako to s tým online je, ale však prípadne už majú aj nejaký ten Facebook account. V lepšom prípade teda tvrdia agentúre, že ja neviem, vymyslíte to nejak, lebo však vy ste tí špecialisti na online, ja tomu až tak nerozumiem, ale spoločne neskôr dojde do momentu, kedy napriek tomu, že tomu až tak veľmi nerozumejú, tak majú pomerne veľa veľmi jasných predstav o tom, ako niečo má byť spravené a nechajú si vysvetliť, čo sú dôvody, prečo to tak nebude fungovať. Takže, začneme teda tými rozdielmi medzi online a offline. Prvý a najzákladnejší podľa mňa je participácia. A to je slovo dňa,
a hlavne je veľmi ľahko vysloviteľné, takže participácia. Čo to znamená? No participácia je niečo, na čom funguje reklama ako taká. V offline vyzerá participácia asi takto. Full Carlton drafts, thanks, mate. No way! Taking a chance, risking it all for the thrill of the moment. Taking a stand, you ain't gonna fall. You've always known it. They're dying to shake you, trying their best to break you. And all the going is rough. You're going home as a hero. They're not gonna stop! Thunder in your heart. Cause there's thunder in your heart. Every move is like lightning. It's the power you feel when you get your taste of glory. Takže čo sa práve stalo? Teraz ste si pozreli vtipný spot, na ktorom ste sa zasmiali. A to bola vaša participácia v offlineovej reklame. To je asi fakt väčšinou úroveň, ktorú vyžaduje. Maximálne tak prípadne ešte vyžaduje to, aby ste participáciu žiadnu nespravili, to znamená, aby ste neprepli kanál, tým beží. V online to vyzerá trošku inak. V online máte niekoľko rôznych úrovní typov ľudí a vyžadujete od nich výrazne väčšiu autobus nočný, výrazne hlbšiu participáciu, pretože chcete, aby prišli na nejakú web stránku, aby na niečo klikali, ťahali, scrollovali alebo čokoľvek. To je ešte pomerne minimálne množstvo participácie. V lepšom prípade chcete, aby spravili fotku alebo video a to uploadli a získali veľa hlasov od kamarátov. A takto vyzerá tá krivka, ktorá vám praví to, že môžete mať vyžadovať hlbokú participáciu, ale ten počet ľudí, ktorí do nej pôjdu s vašou značkou, bude menší. A čím menej participácie vyžadujete, tým viac ľudí je ochotných sa do nej zapojiť. Zároveň teda to aj znamená to, že čím zábavnejšie a zaujímavejšie vymyslíte tú participáciu, tak tým väčšia šanca, že máte práve v rukách dobrú digitálnu kampaň. Tá krivka nám následne robí takúto peknú maticu, ktorá hovorí o tom o 4 veciach, ktoré sa vám môžu stať, keď ponúkate ľuďom veľkú alebo nízku odmenu, čo je taká tá x-ová lajna zľava doprava. Zároveň od nich chcete veľa alebo málo námahy, čo je zase také rozdelenie hore-dole. A v prípade, že chcete od ľudí, aby urobili veľmi veľa a dávate im veľkú motiváciu, tak je to nejaké partnerstvo. Ten počet ľudí, ktorí do toho pôjdu, fakt bude nižší. Keď dávate veľkú odmenu, ale nechcete od nich veľa, tuto nám to lajknite a môžete vyhrať nový iPhone, tak ich aspoň potešíte. Keď chcete málo a málo ponúkate, tak pravdepodobne chcete, aby lajkli page, čo vám je aj takto platné v nejakom ROA, ale v pohode. Je to teraz populárne. No a úplne najhoršie je na tom, keď ponúkate veľmi malú odmenu a chcete od ľudí strašne veľa. Napríklad, keď značka toaletného papiera sa snaží presvedčiť ľudí, aby urobili video, v ktorom budú rozprávať o tom, ako majú radi jemnosť, alebo čo znamená jemnosť. Koho to zaujíma? A čo mi za to ponúkate? Aj keď mi za to dáte iPad, proste chodte do prdele. Ďalší rozdiel v offline a online je práve tá idea, o ktorom sme sa bavili. V offline platí, že máte jednu ideu na jednu kampaň. Hej, vymyslíte napríklad, že spravíme naháňačku bankových lupičov a policajtov, budeme používať všetky klišé z filmov, ale miesto toho, aby sedeli všetci v autách, tak budú bežať po ulici s pivami v rukách a bude to strašne zábavné. Hej, a toto dáme do telky, pretože je to story a to je vizuálna story a to patrí do telky.
máte krásneho jednorožca. V online, v digitále je to trošku komplikovanejšie, tam potrebujete väčšinou mať na jednu kampaň dve idei. Jedna je takáto presne štandardná, vymyslené niečo, čo má nejakú message a bude ľudí baviť, a druhá je väčšinou nejaká nový typ interakcie alebo nová technológia. Pretože to je to, čo ľudia budú radi skúšať a s čím sa budú hrať, a zároveň ako aj v branži vám ľudia nepovedia, že no jo, tak ste vymysleli, že spravíme sériu YouTubeových videí, to není moc digitál, že to sú len videá. Takže to zviera, ktoré sa mi do toho hodilo, keď sa bavíme o rohoch, tak je, roh, tak ale to nevyzerá moc ako proti tomuto, to nevyzerá moc dobre pre digitál, že? Tak ja som hľadal ešte ďalej a toto mi príde, že by mohlo byť lepšie, lebo je to aspoň taký no ale keďže vlastne hlásam, že digitál je strašne fasa, tak som musel hľadať obrázok, ktorý to ukáže správne silou. Ešte jedna poznámka k tým ideám a to je, aké sú nápady najdôležitejšie a keď je dobrý nápad, tak musí byť všade. Keď je dobrý nápad, tak musí fungovať v každom médiu, je pičovina už aj v offline povedané. Vezmite si spod Sony Bravia farebné guličky padajúce dole ulicami San Francisca a je to výborný nápad, bolo to ocenené, predajú to pomohlo efektívne všetko, ale ak dobrý nápad funguje v akomkoľvek médiu, tak mi povedzte, ako z toho spravíte rozhlasový spot. Každý médium aj v offline má svoje zákonitosti a treba ich pochopiť, ale potom viete urobiť niečo dobré pre mňa. Takže žiadne idea je základ a dobrý nápad všetko vyrieši. Pokiaľ neviete, ako to funguje s interakciami a čo je nové a čo je možné a nemožné, tak ste v ryti. No, môj obľúbený rozdiel offline a online, s ktorým sa trápim, odkedy som prešiel z offline do online, je komplikovanosť. Toto je len z minulého roku, len v bannerovej reklame ekosystém v Európe. A len demonstruje to, že v online máte milión rôznych médií. V offline máte telku, print, outdoor, rádio, neštandardný outdoor alebo čo. V online, keď dostanete na stôl, urobte nám kampaň, tak nielen, že nemáte väčšinou úplne jasné meritko v tom, že klient nemá peniaze na TV spot, na médiá, tak to budú iba billboardy, ale môžete si vybrať, či robiť bannerovú kampaň, štandardnú, 40 kB, alebo nejaké overtakey a layery, nezmýde výslovnosť, alebo Facebookovú aplikáciu, alebo mobilnú aplikáciu, alebo spravíme niečo interaktívne videá, alebo spravíme microsite a na tej microsite má byť informácie, alebo čo to má byť, alebo budeme robiť live prenosy, alebo spravíme contentové riešenie, fanpage, alebo začneme blogy riešiť, alebo čo do predaja. Navyše v offline nemusíte riešiť stratégiu až tak komplikovane. Stratégiu v zmysle customizačnej. Hej, spravíte TV spot alebo outdoor a je vám v podstate jedno, kde je nasmerovaný. Klient zaplatí za to, aby to ľudia videli. Nemusíte až tak veľmi riešiť, či ho chcú vidieť. V online zaprvé musíte riešiť to, že ok, spravili sme microsite. Ako tam tí ľudia prídu? Prečo prídu? Tak bannery. OK. Čo bude na tých banneroch? Ako ich spravíme? Nie je to len o tom, kde budú nasadené, ale aj tá kreatíva. Ako ich nalákať? Bude to zaujímavé samé od seba, alebo nie? Navyše, keďže online je zároveň predajný kanál a väčšina značiek má nejakú tú svoju page, na ktorú prípadne sa snažia dolákať ľudí, aby zistili, kde si to môžu kúpiť, alebo nejaké podrobnejšie informácie, alebo čokoľvek, prípadne e-shop, tak zároveň riešite nielen o to, že odkiaľ sa dostanú ľudia na našu microsite alebo Facebook appku, ale následne ešte aj kam pôjdu z nej. A musíte si povedať, aké máte typy customerov a aké budú ich customer journeys. A zrazu je to trošku ako komplikovanejšie v plánovaní kanálov a vôbec všetkého. Zatiaľ čo viete celkom presne v offline povedať, aké TV programy, v ktorých časoch a aké časopisy čítajú 12-ročné dievčatá alebo 25-ročné.
tak naplánovať toto úplne presne v online, pokiaľ si nebudeme o Facebook Ads, napríklad PPCčka na Google, ktoré to bola šťastia, alebo nejaké navštevované weby, ktoré majú skutočnú zaujímavú návštevnosť, je to často prakticky nemožné. Zároveň, keďže online je predsa to, kde sa to všetko dá presne merať a vidíte presne čísla, tak nemôžete robiť úplne odpadové riešenia. No, tak toľko k nejakému tomu základnému môjmu bitchingu na tú tému, hej, ako rozťažoval som sa, online je ťažký, komplikovaný, nikto tomu nerozumie, je to celé inak. Ale poďme si povedať aj o tom, že čo je vlastne ten online dobrý a jak to vyzerá, keď sa tie veci robia fakt poriadne. A čo dokáže digitál? Jedna z vecí, ktoré dokáže digitál a dokáže ich robiť lepšie ako offlineové kampane, je napríklad, že z úplne nudnej témy, ako je napríklad sčítanie ľudu v Austrálii, dokáže spraviť veľmi zaujímavú vec, na ktorej sa chcete vlastne zúčastniť. So to help promote the census, we created Spotlight, a personalized animated film built from census data. Instead of just talking about the census, Spotlight prompts you to enter information about you, your age, where you live, where you're from, and what you do, and customizes the content throughout accordingly, making the information feel truly relevant to our most important audience, you. Here's a sample. When we compare our population to the whole world, this is how big we are. Look at that! We're tiny! If you wanted to shake hands with everyone in your state, this is how long it would take. Plus your arm would get quite tired. You'd probably get RSI. And odds are that this many people in Australia have the same birthday as you. If you wanted to make a birthday cake for everyone who shares your birthday, you'd need the following ingredients. With 20 different points of customization making for millions of possible variations, every time Spotlight plays, it becomes as individual as the person watching it. Druhá vec, čo dokáže digitál robiť, je riešiť biznis problémy. Heineken napríklad si vytvoril celú webovú platformu, kde postujú rôzne veci, s ktorými si sami nevedia prípadne úplne rady a majú nejakú celkom zaujímavú základňu globálnych mozgov s radou fanúšikov, ktorých riešia. Napríklad jedna z vecí, ktoré tam riešili, bolo ako presvedčiť ľudí, aby pili pivo aj po 10. hodine večer. Lebo štandardný postup hlavne na západe je, že ide sa von partiovať, dáme si pre-gaming s pivom, ale okolo tej 10. všetci switchujú na koktejly a na shots. Takže hodili tento challenge a ľudia vymýšľali nové typy pív, nové tradície pri pití, čokoľvek, akékoľvek nápady, ktoré by to mohli vyriešiť. A zrazu to nie je úplne len reklama, ale vlastne riešite biznis problém, riešite salesový alebo marketingový problém, už to nie je len komunikácia. Tretia vec, ktorú dokáže digitál, je predĺžiť životnosť offline kampane, čo je ten moment, kedy asi treba uznať, že mnohokrát offlineové kampane a offlineoví kreatívci vymyslia koncept, ktorý je super a často sa dá aj preložiť do online, hlavne keď sa netrvá na tom, že to má byť jednak jednej. No tohto fešáka asi poznáte všetci, ale aj tak to treba pustiť. Muscle, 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 what? Muscle, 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 blast, muscle, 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 what? Muscle, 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 blast.
your keyboard device. Do it! Keď som predtým hovoril o tom, že potrebujete nejakú unikátnu technológiu, tak toto je presne to, hej. Prepojenie svalov s ovládaním na internete je niečo, čo pol roka predtým, než to dali von, videli kreatívci z Wieden Kennedy Portland na South by Southwest od japonských researcherov, ktorí s tým robili úplne šialené nejaké artové veci. Prvýkrát to použili, a už to teraz, keď to použijem ja, potom čo ste to videli vy, tak si poviete, že som trápny, lebo už ste to videli niekde spravené. Ďalšia ukážka toho, čo dokáže digitál a čo mi je lepšie ako offline, je práve množstvo času, ktoré s dobrou digitálnou ideou ľudia dokážu ochotne stráviť s reklamou. A when Doritos brought back 2 flavors from the dead, something dark came back with them. Everything's scarier at night. That's why Hotel 626 is only open from 6 p.m. to 6 a.m. You're living a nightmare in a 3D world never before seen in a website. And you have to do whatever it takes to get out. Like taking a picture of a psychopath, singing a demon baby to sleep, and making it out of a madman's cell. This nightmare is personal. Hotel 626 uses your webcam to sneak a picture of you and shows it to you later in a serial killer's lair. You shouldn't be in there. Your one salvation is a phone call on your actual cell phone that helps you out of your nightmare. Quick, head down the hallway. Only by facing your darkest fears can you make it out alive. Over 2.5 million people in 136 countries have experienced Hotel 626. A teraz spravím to, čo sa na konferenciách na Slovensku a v Čechách nemá robiť, budem žiadať participáciu od obecenstva. Ruky hore všetci, čo ste tento Hotel 626 už videli niekedy predtým ako case study. No vážne, ruky hore. No, a mňa to strašne baví na tom, že ono je to pár rokov staré a s pár rokmi sledovania digitálu sa môžem cítiť ako veľký senior, pamätník online a môžem ukazovať krásne historické case study ľuďom. Posledná vec, ktorú vám chcem ukázať, je projekt Google, projekt menom Rebrief, kde vzali 3-4 legendárne offlineové kampane zo 60-70 rokov a spolu s googlackými kreatívnymi technologistmi posadili pôvodných autorov, ktorí sú dnes hodne starí a práve asi neveľmi digitálne podkutí a spoločne sa pokúsili nájsť podobný princíp alebo nejakú adaptáciu tej starej offlineovej kampane do digitálneho dnešného sveta. Mne to praví to, že vlastne digitál v princípe za ničím nezaostáva za offlineom. Toto je práve ukážka toho, ako to spravili pre Avis, ktorý má od Bob, alebo mal od Bob Ogilvyho ten claim We Try Harder, sme len číslo 2, tak sa musíme viac snažiť. A toto s tým spravili Googleáci. Avis's We Try Harder campaign started in 1962 and is still the company's tagline. Many customers share their experience of renting cars from Avis, both good and bad, through social media today. These voices tell the story of ways Avis tries harder for its customer.
The ad creates a unique and personalized animated film for each story in a matter of seconds for the user to share with friends. Built in HTML5, the ad runs on iOS and Android tablet devices across apps on the AdMob network. The ad begins by asking users for just a few simple details about their car rental. Then they describe their rental experience with Avis in plain English, like any social media post. Take this real Avis story from Maya, who, on a trip to San Francisco, rented a car too small for her surfboard. After hitting submit, and less than 10 seconds later, a video is ready for Maya to view. Avis relies on every piece of customer feedback to find new ways to try harder. Recently, we heard from Maya. After visiting an Avis branch in San Francisco, she couldn't wait to start her vacation and hit the waves. Sally, our employee at that branch, not only got her going as quickly as possible, but also upgraded the rental to a larger vehicle. When you're not the biggest, you try harder. Our selection of vehicles need to satisfy not only your budget, but your personality as well. Avis. We try harder. Staying true to the original ads from 1962, Avis also encourages users to share negative feedback to learn how to make their service better. These customers are met with an opportunity to let Avis address their concerns by entering an email address or phone number to solicit a timely response from an Avis customer service agent. Irrelevant entries and off-the-wall responses from someone looking to have fun with the technology behind the ad are met with fun responses as well. With a pool of hundreds of English names, over 20,000 audio and animation files to pull from, 918 U.S. city locations, 115 cars, the possibilities are nearly endless. The ad understands real car rental feedback scenarios, the key themes of which are derived by analyzing thousands of actual Avis letters. No a tento záver videa som to nechal práve na schvál, pretože posledný slide mojej prezentácie je o jednej veci, ktorú má offline a online fakt spoločné. A to je proste, napriek tomu, čo si myslia mnohí klienti, online, dobrý online nie je zadarmo. Niekedy sa podarí spraviť niečo virálne, ale veci stoja peniaze a ak chcete získať poriadny reach a mať niečo, čo má význam pre vašu značku, tak to bude stáť asi nejaké peniaze a hlavne sa na to prichystajte dopredu. A teda týmto slajdom, ktorý bežne používam ako Q&A, tak dnes tiež skončím. Ja som rád, že ste vydržali v sále, teda dúfam, že ste vydržali v sále, ak nie, tak sa ospravedlňujem, že vás to nudilo. A keďže máme čas ešte na jednu otázku, tak sa môžete teraz niečo spýtať. Aha, no, to je veľmi dobrá otázka, áno. Že prečo som dnes nebol až taký vtipný. Vlastne to bude tou hodinou a tak je pravda, že nejak menej som dnes nadával, sa snažím niečo so sebou robiť. Možno to je rok 2013, ako treba dúfať, že budúci rok to bude trošku zase vulgárnejšie. No, zase dochádzajú mi už aj slova, aby som neopakoval v názve stále hovno a sračky, ale tak ešte niečo vymyslím. Jo. Ak chcete ma pozdraviť alebo mi vynadať za toto, tak tam máte Twitter name a ja sa teda ako takto smutne s vami učím a dúfam, že mi moc nadávať nebudete.